Milí priatelia, ahojte, pozdravím vás z Košíc, hotel Slavia, hotel v centre mesta, práve začína velikánsky event firmy Telegrafie, máme sa všetci našu tešiť dneska vystúpenie so skupinou Polemik, takže nás dneska to bude úplne že mega super a pevne verím, že nič nebude komplikované. No a v tejto chvíli idem troška prehodiť slávnostnejšie, aby som zapadol medzi ostatných hostí a ideme na to, firemná party Telegrafia. Košice. Ahoj.
Vyhrám sály, na obi obraničku, vyhrám si ty moja.